Toto je Alžír. Metropola na brehu Stredozemného mora a hlavné mesto najväčšej africkej krajiny, Alžírska. Šťastnou zhodou okolností je Alžír aj domovom viacerých našich priateľov. A preto sa opäť po roku vraciame do jeho úzkých osmanských uličiek a na široké francúzske bulváre. Jak v Paríži. Ibaže lepšie. V krajine, ktorú veľa cudzincov nenavštívi, sa cestovateľ ponorí do autentickej miestnej kultúry, zažije množstvo milých stretnutí a poľahky sa stane stredobodom pozornosti. Prechádzať sa v takomto meste je trošku nezvyčajné, lebo mám pocit, že príliš pútame pozornosť, každý sa otáča. Alžír je mestom, kde zážitky číhajú na každom rohu. Sadáme do auta a vyrážame, tak poďte s nami. Premávka je tu strašný freestyle. Nerozmýšľaš, proste ideš. Taxikár nás vysadil na námestí Martírov, kde naša prehliadka historického centra začína. Toto námestie je pamätníkom obetí Alžírskej vojny za nezávislosť. Konajú sa tu všetky veľké demonštrácie a protesty. Alžírčania vyšli hromadne do ulic naposledy v roku 2019, keď protestovali proti kandidatúre vládnuceho prezidenta na svoje 5. volebné obdobie. Prechádzame sa po námestí Martírov a aj keď sme tu už boli, je to teraz iný zážitok. Máme vlastne celý deň na to, aby sme sa tu tárali po meste. Takže pozorujeme ľudí, budovy, svieti nám krásne slniečko, ľudia sa nám prihovárajú. Máme good time. Prechádzame okolo altánku. Toto miesto je plné holubov, ktoré sa hemžia okolo každého, kto si tu sadne. Len pár krokov ďalej sa nám otvárajú výhľady na pobrežie a prístav. Dnes nemáme žiadny fixný plán, ideme iba popozerať veci, čo nás zaujmú. Uvideli sme maják a prístav, tak skúsime, či sa tam dostaneme. Tak ten maják je v alžírskej vojenskej základni, takže tam sa nedostaneme. Mierime preto do starého mesta Kasbach. Z námestia Martírov sme sa dostali na trh. Uličky plné pestrých obchodíkov, v ktorých kúpite všetko od ovocia, cez textílie až po ručne vyrábané poklady. Masa ľudí prepletajúcich sa v uliciach, ktoré boli od 10. storočia miestom každodenného obchodu, je neoddeliteľnou súčasťou starej alžírskej štvrti. Či už v Maroku, Tunisku alebo v Egypte sú takéto trhoviská plné cestovateľov. Tu sme jediní. Ľudia sa za nami otáčajú, zdravia sa a vítajú nás v ich krajine. Ponorení do atmosféry tohto miesta, pokračujeme, až kým nás nezastaví pán, ktorý má pre nás nečakané správy. Tak dostali sme varovanie od miestneho typečka, že máme ísť preč z Kasbahu, respektíve, že si máme nájsť políciu, ktorá nás bude sprevádzať. Typek nás poslal do bezpečia za policajtami, ale poslal nás ulicou, ktorá vyzerá 5-krát horšie ako tá, na ktorej sme ho stretli. V skutočnosti nás nasmeroval priamo do labyrintu úzkých, klukatých uličiek. Toto je pravý Kasbach. Miesto, kde sa presuniete v čase a kde prastaré tradície koexistujú so živým duchom súčasnosti. Pri bežnom small talku s miestnymi sa bavíme väčšinou po francúzsky. Sice po francúzsky nevieme, ale très bien a merci beaucoup zvládame. Ak chcete zažiť pocit slávy, príďte do Alžírska a rozhodne prídite do Kasbahu.
Starobilú štvrť meníme za zelené pražské záhrady. Do parku sme prišli trošku oddychnúť si od zvedavých pohľadov. Nie je Zetko. Z parku sme sa presunuli aj na Alžírsku pláž. Je tu zo pár odpadkov. Ľudia sa tu však môžu opalovať aj koncom novembra. Dneska skúsime miestny street food, dáme si pizzu. It's okay. Napapaní mierime ku koňovi s Emilom Abdelkádrom. Je to tu pekné. Biele budovy, zelené parčíky, chaotická doprava. Mua. Keby sme si náhodou chceli spraviť fotku pri nápise I love Algiers, tak nemôžeme, pretože ho zrovna malujú. Kilometer 0, bod od ktorého sa merajú vzdialenosti v Alžírsku. Semafory tu väčšinou na križovatkách nemávajú a tam, kde ich majú, tak ich aj tak nepoužívajú. Každý ide, keď sa dá. No a z centra sme sa presunuli na vyhliadku k monumentu martírov. 92 metrov vysoký pamätník obetiam vojny za nezávislosť je postavený v tvare 3 palmových listov, ktoré chránia večný oheň horiaci uprostred. Zastavili sme sa v meste a Omar nám mení peniaze. V banke dostanete za euro zhruba 140 dinárov, no takto na ulici ich dostanete až 210. Sme na námestí, z ktorého krásne vidno všetky tie uličky vo francúzskom štýle. Za mnou je historická budova pošty, ktorá však už neslúži ako pošta, lebo bude premenená na múzeum. Tak už len nakúpiť na večeru a môžeme ísť domov. Bežné nákupy sa tu však robia úplne ináč.
Ulice sú plné malých obchodíkov a veľké supermarkety tu nie sú. Je čas na fajnú domácu večeru, ktorú nám pripravila mamina nášho kamaráta Omara. Máme klasické alžírske stolovanie, takže sedíme na zemi pri nízkom stolíku a jeme všetci z jedného taniera. Nemôže chýbať ani pravý alžírsky čaj. Čaj je tu viac ako len nápoj. Jeho príprava je umenie. Pije sa pri všetkých príležitostiach, či už v rodinnom kruhu, na rušnom trhu alebo pri posedení s priateľmi. Ďalší deň začíname v typickom obchodíku. Tak toto je obchod Omarovho brata. Predávajú tu rôzne domáce doplnky. Dostali sme aj darček, takéto obrazy, na ktorých je niečo napísané, ale musíme si počkať na Omara, aby nám to preložil. Ideme do najväčšej mešity v Alžíre, je však ešte zatvorená, otvárajú až pol hodinu pred modlitbou, tak čas zatiaľ využijeme na nejaký refreshment. Vstupujeme do mešity Jama al-Jazair. Dostala som nové oblečko, lebo moje nebolo dosť dobré. Po Mekke a Medíne je táto mešita tretia najväčšia na svete. Vojde sa sem až 120 000 ľudí. Tento minaret má 285 metrov a je to najvyšší minaret na svete. V tomto vlečení sa dajú robiť iba také menšie kroky, lebo je to také úzke trošku. Areál mešity obsahuje náboženskú školu, múzeum islamského umenia a knižnicu s miliónom kníh. Obrovská mešita bola postavená z iniciatívy dlhoročného prezidenta Butefliku. Niektorí ju preto volajú aj Butefliková mešita. Jej výstavba stála miliardu eur. Dokončená bola v roku 2019, len niekoľko týždňov potom, ako protesty vyhnali Butefliku z prezidentského úradu. Mešít sme navštívili už viacero, no žiadna nebola tak prísne strážená ako táto. Ako kresťania môžeme dnu iba nakúknúť, no nemôžeme vkročiť na koberec. Do mešity nás síce nepustili, keďže nie sme islamského vierovyznania, no aspoň nás pustili na záchod a aj to je zážitok. Majestátne posadená na kopci s výhľadom na azúrový Alžírsky záliv stojí bazilika Notre-Dame d'Afrique, naša ďalšia zastávka. Tak dali sme sa tu do reči s miestnou skupinkou. Ženy si ma zobrali do parády, keď som vytiahla šatku z batohu, tak mi ju hneď napravili tak, ako má byť. A sú strašne zlaté, hovoria mi, že som veľmi pekná a rozprávame sa. Celkom dobre vedia po anglicky, takže je to také super príjemné stretnutie. Mierime na letisko a náš pobyt v Alžíri končí. V spoznávaní Alžírska však pokračujeme ďalej. Letíme z malého vnútroštátneho terminálu a jediné, čo mi vedel colník povedať, bolo thanks bro. Čaká nás veľké púštne dobrodružstvo. Z Air Algérie sa presunieme 2000 km južne do púštnej oázy Džanet. Ak chcete byť pri tom, neváhajte a subscribnite sa na náš kanál.
Ďakujeme.